Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha Nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho k postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha Nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení. Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Dnešný úvodcom našeru Jána Baránka bude dlhý, ale poučný à la Dürer. Počúvajte. Nevedia vyrátať jednoduchú slovnú úlohu pre 4. ročník základných škôl. Videl som na vlastné oči. Chcú riadiť dopravu v hlavnom meste, ale nevedia, že po jednej z najrušnejších ulic v Bratislave električky nechodia a ako prvý problém v súvislosti s touto ulicou povedia električky. Aj toto som videl na videonahrávke a nebol to fake. Takisto som videl jedného z nich, ktorý nevedel, čo je menštruácia a nemal 5 rokov a tiež to nebol fake. Nevedia, lebo im to je jedno, že AIDS je vysoko nebezpečná nákazlivá choroba a správajú sa, ako keby ten AIDS nemali. Budú bojovať za znižovanie CO2 v atmosfére, ale nevedia, že pri úrovni 200 ppm CO2 ppm rovná sa častíc na milión, sa zastavuje fotosyntéza. Dnes máme úroveň 420 ppm. Oni nevedia, že CO2 je jeden z najslabších skleníkových plynov a je absolútne nevyhnutný pre zachovanie života na Zemi. Oni skrátka nevedia nič. Problém je, že nevedia, že nič nevedia. A tí, ktorí vedia, ako som už spomínal, marginalizujú, kriminalizujú. Dokonca na obraz svojej nevedomosti, hlúposti a aktivizmu chcú upravovať legislatívu. No, chcú. Oni to už robia. Ich nevedomosť im dáva obrovskú silu, lebo nevedomosť je osprostená od znalosti dôsledkov samotnej nevedomosti. Tým je spojená teda nie len sila, ale mimoriadna sloboda v konaní nezmyslov, hlúposti a až kriminálnych skutkov. Nevedomosť zbavuje zodpovednosti. V Evanjeliu podľa Jána 8.32 Ježiš hovorí: a poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Toto platí pre nás. Pre nich nie. Pre nich platí niečo iné, ako som to už naznačil. Nevedomosť a hlúposť oslobodzuje. Oslobodzuje ich od poznania dôsledkov, od poznania súvislostí. Nevedomosť dáva slobodu robiť zle, škodiť, správať sa ako idiot. Takíto ľudia vládnu v EÚ, takíto ľudia chcú vládnuť aj na Slovensku. Toto je tragédia dneška. Tragédia preto, lebo títo ľudia dnes majú médiá, peniaze, moc. Presnejšie ľudia, ktorí sú v pozadí a týchto hlupákov používajú len ako biele kone. Je ich veľa. Je veľa hlupákov, nevzdelancov, lebo byť hlúpy je pohodlné. Navyše, keď vám niekto povie, že vaša hlúposť je správna, zmení sa vaša pohodlnosť na cnosť. Tým sa aj hlúposť stáva cnosťou. Je našou povinnosťou zobrať hlupákom moc. Je to povinnosťou každého z vás. Dnes nemôžete čakať a pozerať sa, kto to urobí, lebo oni nečakajú a nepozerajú sa. Totiž to, čo stratili na zdravom rozume a vedomostiach, nahradili aktivizmom a agresivitou. Dnes sa láme história. Dnes sa rozhoduje, aké Slovensko budeme mať. Či Slovensko, kde 28 sa rovná 30 a muž s penisom bude chodiť k gynekológovi, alebo Slovensko slobodné, kresťanské a najmä Slovensko pre jeho občanov. Slovensko so zdravým rozumom. Toto je výzva pre každého z vás. A bodka. Vítajte v 74. vydaní podcastu Politológa bez diplomu. Na 2 plynovodoch na juhu Iránu boli v noci na stredu zaznamenané výbuchy. Národná iránska plynárenská spoločnosť ich označila za akty teroristickej sabotáže, informovali agentúry DPA a AP s odvolaním sa na iránske štátne médiá. Tu má ako odpoveď na dilema napadajú 2 pesničky, v jednej sa spieva Kto to byl, kto plynovod do luftu vyhodil, a ako odpoveď na otázku Holly Johnson naspieval song
Americanos. Amerického ministra obrany previezli do nemocnice. Zdravotný stav Lloyda Austina je pod drobnohľadom od doby, čo bol po novom roku hospitalizovaný a niekoľko dní o tom nevedeli americkí najvyšší predstavitelia ani prezident Joe Biden. Austina previezli do vojenského zdravotníckeho strediska Waltera Reeda. O situácii bol vyrozumený námestník ministra obrany, predseda zboru náčelníkov štábov, Bielý dom aj kongres, uviedol hovorca. Americký minister obrany odovzdal výkon svojich povinností námestničke Kathleen Hicksovej. Austin má k dispozícii potrebné komunikačné prostriedky, aby mohol vykonávať svoje povinnosti z nemocnice. Austin mal v útorok odletieť do Bruselu na stretnutie kontaktnej skupiny pre Ukrajinu, ktorej vznik inicioval v roku 2022 s cieľom koordinovať vojenskú podporu Kyjevu po ruskej invázii. Následne sa mal zúčastniť na pravidelnom stretnutí ministrov obrany členských krajín NATO. Bezprostredne nebolo známe, či jeho hospitalizácia zmení tento program. Nezabúdajme, čo som na tomto mieste konštatoval zhruba pred mesiacom. Áno, bola to úvaha, že Austin zahynul pri bombardovaní veliteľského krytu nedaleko Kyjeva koncom minulého roka. Odvtedy má tento funkcionár záhadné problémy a neukazuje sa na verejnosti. Ak teda zomrie, nepodarilo sa nájsť dvojníka. Našiel som na internete, počúvajte, čo údajne povedal Henry Ford. Izolujte 50 najbohatších ľudí sveta a vojny sa skončia. USA stratili postavenie hegemóna v Európe a na Blízkom východe, uviedol David Samuels. Porážky kľúčových amerických báboch Ukrajiny a Izraela možno interpretovať ako výsledok taktických zlyhaní a neúspešnej vojenskej doktríny Spojených štátov, domnieva sa autor článku. Zdá sa, že Ukrajina smeruje k vojenskej a diplomatickej porážke so znakom Made in USA. Hoci Washington poslal Kyjevu viac ako $100 miliárd vo vojenskej a inej pomoci, neposkytol Ukrajincom útočné zbrane potrebné na odrazenie ruského náporu. Výsledkom je, že ukrajinská armáda krváca a zdá sa, že nemá vážnu schopnosť zasiahnuť vojensky alebo politicky významné ciele vo vnútri Ruska. Po víťazstve v jarných voľbách Putin pravdepodobne prejde do ofenzívy, zmocní sa zvýšku Donbasu, využije drvivú leteckú a raketovú prevahu a bude bombardovať ukrajinské mestá, kým Zelenský nebude súhlasiť s tým, že zasadne za rokovací stôl. Pravdepodobným výsledkom budú ďalšie územné ústupky Kyjeva, po ktorých Putin vyhlási úspešné ukončenie špeciálnej operácie, ktorú vedie od roku 2022, myslí si David Samuels. Maďarský premiér Viktor Orbán chce občanom krajín EÚ odobrať právo voliť poslancov Európskeho parlamentu. V rozhovore s bývalým rakúskym kancelárom Wolfgangom Schüsselom, ktorého úryvky zverejnili noviny Presse am Sonntag, navrhol návrat k predchádzajúcemu systému, v ktorom namiesto priamych volieb svojich zástupcov do Európskeho parlamentu vysielajú národné parlamenty. Amerického ministra obrany Lloyda Austina preložili na jednotku intenzívnej starostlivosti vo vojenskej nemocnici vo Washingtone, kde ho predtým hospitalizovali v súvislosti s naliehavým problémom s močovým mechúrom. Uviedol v pondelok Pentagon, informovala agentúra AFP. Ruská armáda v noci na pondelok vyslala do útokov na Ukrajine 17 bezpilotných lietadiel. Jednu zo vzduchu odpalovanú riadenú strelu a nešpecifikovaný počet rakiet zo systémov S-300. Na internete som našiel aj toto. Počúvajte. Keby nemecké médiá dávali občanom také informácie ako tie slovenské mainstreamové médiá, tak Nemci by dodnes nevedeli, že prehrali druhú svetovú vojnu. V januári prostredníctvom komplexnej služby elektronického výberu mýta vybrala spoločnosť SkyToll pre národnú diaľničnú spoločnosť 19,4 milióna eur. V porovnaní s vlanejším januárom výber mýta vzrástol o 7%. Viac ako polovicu, teda 53,9% z celkovej sumy vybraného mýta zaplatili prevádzkovatelia vozidiel zo zahraničia. Ministerstvo cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky hľadá priestory pre seba a svoje podriadené organizácie prostredníctvom výzvy, keďže chce zabezpečiť čo najlepšiu hodnotu za peniaze, informoval o tom Tomáš Kováč z odboru komunikácie rezortu.
Okolo vyšetrovania sabotáže Nord Streamov sa zrejme začala veľká hra. Ochladenie vzťahov medzi EÚ a USA na pozadí neistoty okolo pokračovania americkej pomoci Ukrajine a očakávania návratu Donalda Trumpa do Bieleho domu robí tému Nord Streamov skutočne výbušnou. Faktom je, že bez ohľadu na to, aké komplikované sú vzťahy medzi Európskou úniou a Spojenými štátmi, Brusel, závislý od Washingtonu, sa sotva odhodlá k revolte. Aby sa tak stalo, musí dôjsť k nejakej skutočne mimoriadnej udalosti, ktorá by vyvolala informačný efekt takého rozsahu, že by rozmetala všetky záruky vo vzťahoch medzi EÚ a USA. Holandská krajne pravicová strana slobody Geerta Wilders sa neúspela v úsilí zostaviť vládu. Ronald Plasterk, ktorý na rozhovory dohliadal, uviedol, že neexistuje cesta k dohode a vzdal svoje úsilie. Zdá sa, že tu napokon vyhrá tupý a závislý Brusel. Námestník ministra pre energetické zdroje Spojených štátov Jeffrey Pyatt odcestuje 15. a 16. februára do Českej republiky a Nemecka. V Prahe sa zástupca ministra Pyatt stretne s predstaviteľmi vlády a energetického sektora, aby prediskutovali americko-českú spoluprácu pri podpore núdzových potrieb energetického sektora Ukrajiny a jeho dlhodobej rekonštrukcie. Budú tiež diskutovať o prehlbení americko-českého energetického partnerstva, vrátane násadenia jadrovej energie, vrátane malých modulárnych reaktorov v Európe. Jeho záväzky budú zdôrazňovať potrebu rôznorodých dodávateľských reťazcov, čistej energie a globálneho prechodu na čistú energiu. Aká nenápadná správička, ktorá má svoje pokračovanie tu. 16. februára námestník ministra Pyatt sa zúčastní na 60. Mníchovskej bezpečnostnej konferencii a pripojí sa k delegácii USA vrátane viceprezidentky Kamaly Harrisovej, ministra zahraničných vecí Antonyho Blinkena, ministra pre vnútornú bezpečnosť Alejandra Mayorkasa a špeciálnej predstaviteľky pre obnovu a obnovu Ukrajiny Penny Pritzkerovej. 3 bodky. Jedna múdrosť z internetu. Kto použije ako prvý atomové zbrane, bude žiť o 20 minút dlhšie, povedal údajne Andor Šandor. Podľa mojich informácií nezávislá internetová televízia ZVTV mala v pláne pozývať do štúdia prezidentských kandidátov na rozhovory. Zo strany takých kandidátov, akými sú páni Korčok, Pellegrini, Dubovský, Foro či Kubiš, nebol záujem a pritom otázky boli všeobecné a pre všetkých rovnaké. Z toho vyplýva, že médiá na Slovensku sa stále rozdeľujú. Tak asi je dobré, ak členovia strany Smer SSD nedávajú niektorým médiám rozhovor. Snemovia reprezentantov amerického kongresu v útorok schválila ústavnú obžalobu voči ministrovi pre vnútornú bezpečnosť Alejandrovi Mayorkasovi z dôvodu jeho postupu na hraniciach USA s Mexikom. Ide o úmyselné a systematické odmietanie vynútiť dodržiavanie imigračných zákonov a narušenia dôvery verejnosti. Proti impeachmentu hlasovalo 210 demokratov a aj 3 republikáni. Toto keď si prečítam tretíkrát, nadobúdam dojem, že som buď v škole sa zle učil predmet logika, alebo niečo nie je s kostolným poriadkom v tej Amerike, Afrike, paradajke, paprike. Poľsko vynakladá na obranu 3,9% HDP, čím predstihlo USA. Informuje o tom Financial Times. Len 11,31 štátov NATO dosiahlo cieľ vynakladať v roku 2023 na obranu 2% HDP. Výdavky aliancie sa výrazne zvýšili po plnohodnotnej invázii Ruska na Ukrajinu. Amerického ministra obrany Lloyda Austina v útorok prepustili z nemocnice, kde v pondelok v celkovej anestézii absolvoval liečbu problémov s močovým mechúrom, oznámil Pentagon. Minister sa lieči aj z rakoviny prostaty. Ďalšiu úvahu som našiel na internete, asi niečo pre vodičov. Počúvajte, inzerát. Predám ukrajinské SPZ. Len nasadneš a jazdíš. Bez diaľničných známok, rýchlo ako chceš, parkuješ kde chceš. No skrátka, paráda. Štátny tajomník ministerstva spravodlivosti Pavol Gašpar by sa mal stať novým riaditeľom Slovenskej informačnej služby. Vláda na stredajšom rokovaní vyslovila súhlas s jeho menovaním. V súvislosti s postom šéfa SIS sa spomínal otec Pavla Gašpara, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky za Smer SSD a bývalý prezident policajného zboru Tibor Gašpar. Vyvstala nám tu otázka za milión. Bude prezidentka pindať? Nebude pindať? Generálny prokurátor západnej Virgínie vyzval viceprezidentku Kamalu Harrisovú, aby vyhlásila Joea Bidena za nespôsobilého prevziať povinnosti prezidenta USA, informuje The Hill.
Od Matoviča odchádza viacero členov, kritizujú, že o všetkom rozhoduje pár spriaznených ľudí. Viacerí členovia odchádzajú z hnutia Slovensko pre nekritický prístup vedenia, netransparentné skladanie kandidátky či pre politickú izoláciu. O ukončenie členstva požiadali Peter Kremský, Mária Šofranko, Veronika Gmiterko, Vojtech Tóth, Peter Liba a Ján Maroš. Otázka teda znie, to im došlo až teraz, keď hnutie stratilo moc? Po prokurátorovi Petrovi Mikulášovi bolo podané trestné oznámenie aj na ďalšieho prokurátora Matúša Harkabusa. Trestné oznámenie sa má týkať rozdelenia závažného trestného činu na dva prečiny. Prípad sa týka kajúcnika Bernarda Slobodníka, u ktorého dvojica prokurátorov tento postup uplatnila. Vďaka tomu mohol Slobodník za svoje skutky dostať podmienku. Trestné oznámenie podal advokát Marek Para, Smer SSD. Prípad rieši okresná prokuratúra Pezinok. To bola posledná informácia dnešného podcastu. Do počutia v nedeľu.